Ako na hollow body level 4 hollow body. Ľah vzad. Nohy pred nožmo s krčmou. Zatlač spodný chrbát do podložky. Paže za hlavu. Odlep lopatky od zeme. Vystri nohy a aj paže s tým, že končatiny sú tesne nad zemou. Držíme a užívame. Pri tejto progresii budeme potrebovať dostatočnú mobilitu v ramennom klbe a hrudnej extenzii, čiže je dosť možné, že nebudeme vedieť dostať paže tesne nad zem. Intenzívne myslí na to, aby si mal spodný chrbát zatlačený do podložky a pohyb nastal iba odlepením lopatiek od zeme. Nechceme iba krk zdvihnúť, ale hlavne lopatky. Cieľom je spraviť 3 série po 30 sekúnd a dosiahnuť komfort v podobe sebavedomia byť v správnej pozícii.